Dávam po večeroch, ale hodne neskoro. Aj po 10. hodine. Skoro chodím spávať a potom veľmi málo spím. Pijem veľa kofeínu. Mám rada vo všeobecnosti sladkosti, hlavne čokoládu. Málo spím, málo sa hýbem. Najhorším je asi to, že si dám za týždeň pohár vína alebo pohár piva. Jem kávu na lačný žalúdok a nestravujem sa úplne tak, ako by som chcela. Vstúpiť sám do seba, zaprieť sa a povedať si nie. Niekedy áno, niekedy nie, ale zatiaľ asi nie. Od nového roka som si povedal, že obmedzím kofeín. Bojujem proti tomu pravidelným cvičením a hlavne s trénerom. To, že sa budem viac hýbať. S týmito zlozvykmi nechcem nič robiť, zatiaľ negatívne neovplyvňujú môj život. Zmeniť by som to chcela tak, že by som chcela aspoň trošku nejak ľahko raňajkovať, začať deň nejakým ovocím alebo jogurtom. Hlavne v zimnom období sú vitamíny. Keď nemám čas, tak multivitamín. Áno, užívam kolagén. Neužívam žiadne. V mojom prípade sú to omega-3 mastné kyseliny, vitamín C a využívam multivitamíny, kde aj selén, zinok a magnézium. Momentálne užívam iba C-čko. Výživové doplnky nepoužívam pravidelne, ale napríklad ako teraz v zime si dám vitamín C a zinok. Z vitamínov užívam pravidelne kolagén na podporu vlasov a nechtov a potom sú to samozrejme nejaké denné vitamíny, ako je selén, zinok, C-čko a podobne.